Volám sa Dejzi Deragoč, v škole ma volajú Deži alebo Dežo. Chodím na obchodnú akadémiu, tak tuto je moja trieda. Je to veľmi dobrá škola a som tu rád. Moje učenie prebieha tak, že pustím si na internete video alebo hudbu a proste vidím nejaký pohyb, čo je, a ja ho skúšam spraviť, kým to nevyzerá tak, ako v tom videu. Môj syn nechodí do žiadného krúžku, nechodí do žiadnej tanečnej skupiny. Všetko... On tancoval doma sám ako záľubu. Ja som k tomu ani neprikladala nejaký veľký význam, že by z toho niečo mohlo byť. Ani som to nevedela osobne doceniť, že on naozaj dobre tancuje. Hovorím, pre mňa, pre matku je toto veľký úspech, že na to, že sa učí sám, nikde nechodil, nikto ho neučil. Proste dostala sa tam, kde je. Na semifinále som si pripravil novú choreografiu s prvkami, ktoré som ešte nerobil. Dúfam, že to bude dobre vyzerať, lebo ja som to videl iba v sekretári zatiaľ. Mr. Pop! Ahoj. Čau. Tancovalo se dobře? Ano, ano. A kolik je ti let, prosím tě? 15. 15. Já když vidím ty boty a kalhoty, budeš chodit do tanečních? Ne. Proč? Ty nebudeš chodit do tanečních? Ní. Jo, ty budeš trénovat polku a valčík sám před sekretárom. Já už vím, polku a valčík. No dobře, a pak jsou další tance, že jo? Valc, hip-hop, to se všechno učí v tanečních. Tak jasné, ale mně stačí popína. To je jasné. Adelo. No, tak ja musím povedať, ako ti hovoria Mr. Pop, normálne Desider... Deži. Deži. Hlavný hrdina všetkých slovenských vtipov, však? Asi tak. No, na Slovensku sa vždy hovorí, že pýtajú sa Dežka a ten odpovedá. No. Tak, pýtajú sa Mr. Popa. Pýtajú sa Mr. Popa. Ja si myslím, že na to, že si teda vlastne vyšiel z detskej izby, ako sa hovorí, je to úžasné a myslím si, že je v tebe veľa talentu.
a ja byť tvojim sekretárom alebo kredencom som veľmi šťastná, lebo mnohé kredence sa doma pozerajú na oveľa nudnejších a nešikovnejších ľudí. Takže za všetky kredence ti ďakujem. Ale ďakujem. Pre toto kolo, pre túto súťaž sa mi to zdalo dnes večer amatérske. No. Ďakujem. Pozdravím Popovcom. Popovcov. Áno, môžem ísť rovno ja, aby si ľudia zakričali a druhýkrát fuj. Deško, je najvyšší čas vyhľadať akutnú profesionálnu pomoc, áno. Pretože myslím, že v určitom časovom období života to tak je a tak to má byť. Nájsť niekoho, kto sa tomu naozaj venuje profesionálne, pretože si veľký talent, ale musíš ísť zase o krok ďalej. Teraz si urobil krok späť aj oproti konkurzu. Na konkurze si sa mi viacej páčil. Toto nebol dobrý ťah, bola to miestami nuda. Takže pozor, je tu silná konkurencia a ty máš oproti sebe veľmi silné číslo a nič sa nestane, že keď nepostúpiš. Máš len 15 rokov a od pár rokov môžeš byť in. Ďakujem. Prosím. Tak Desider. Desider byl uveden jako amatérský tanečník, navíc 15-letý, přesně jak říkáte, je tam veliká základna talentu. Na to, že si doma tancoval jenom před zrcadlem na sekretáři a díval si se na taneční prvky na videu nebo na počítači, tak si udělal velký kus práce, ale přesně, to je přesně ta doba, kdy potřebuješ už odborné vedení, aby všechny ty věci, které máš nějakým způsobem najité, dostali ten profesionální ráz. A já si myslím, že když budeš takhle opravdu na sobě pracovat zarputile, jako to děláš do této chvíle, tak určitě třeba na nějaké pozdější soutěži, až tě bude 18-19, tak nás tady oslníš naprostým profesionálním výkonem. Děkujem. Odborné vedení, porota si na tebe trošku otevřela kredenc. No já jsem zvědavý, je to taneční souboj, Mr. GS tomu má určitě co říct. Já bych chtěl říct hlavně, Dežo, nebuď smutný, když budeš pracovat, tak se páš do světa, podíváš se i třeba do Bangladežo, nebo i tak. My jsme tady dneska s celou rodinou zase, přijela manželka, dcera, sestra, moje dcera, jeho sestra, jeho žena. My jsme si pro tebe připravili takovou poctu. Pojďme, holky. A zpátky. To byla taková amatérská vlna, ale... Ďakujem. Vidíš, toto sú profesionálni tanečníci, ale ja, kdybych je hodnotil, tak řeknu, že kluci, potrebujete pomoc. By ste vyhľadali profesionálnu pomoc, ale psychologickou. Proto sme tady. A ja sa chci zeptat, ja som dokonce slyšel, že nejaká vaša sousedka ti nabídla, že vám dá zrcadlo. Ty nemáš zrcadlo doma, nejaký veľký? No, už mám. Ale ešte, když si natáčel ten medailonek, tak vlastne ty tancuješ skutečne pred tým sekretářem, jak tomu říkáš teda. Ano. A to nemáte doma normálne ako zrcadlo, že... Tak máme ako aj v kúpeľne, tak a už máme aj veľké. A v kúpeľne tam bolo len takhle, vej? To no. Špatne bolo ano, vidieť. Ano. A potrebuje nutne ako teda tanečník elektrobugy sa vidieť zrcadle teda? No je to lepšie sa tak trénuje. Takže třeba upír nemôže tancovať elektrobugy? Tak asi nie. Ne, nemôže no, protože neexistuje. Tak, přátelé, pokud chcete podpořit